Vítajte na dnešnej hodine dejepisu. Dnes sa budeme venovať téme Vek rozumu, osvietenstvo. Aké hesla sa spájajú s osvietenstvom? Osvietenstvo je podobne ako humanizmus a renesancia, vlastne určitý myšlienkový smer, ktorý sa nám prejavuje v spôsobe života a takisto vlastne aj vo vede. Hlavným vlastne takým motom osvietenstva je fráza, veta sapere aude. Sapere aude v preklade znamená maj odvahu použiť svoj vlastný rozum. Že ľudia už postupne, my už to vieme z toho obdobia humanizmu a renesancie, začínajú sa prestať ako keby báť Boha a začínajú byť takí, že začínajú objavovať, začínajú skúmať a chcú svoj život vlastne tak pekne prežiť. No a môžeme povedať, že určitým ako keby takým ďalším stupňom toho je vlastne práve to osvietenstvo, ktoré vlastne ešte viac sa odvažuje používať rozum, odvažuje sa ešte viac skúmať, ešte viac ísť do hĺbky problémov. A toto je teda to heslo, že maj odvahu použiť svoj vlastný rozum, sapere aude. Osvietenstvo je smer, ktorý sa formoval a existoval v období 18. storočia. Významné krajiny, v ktorých vlastne osvietenstvo sa formuje a naozaj rozkrytá, sú krajiny Anglicko či Francúzsko. Je to obdobie, ktoré môžeme nazvať, že to je obdobie rozumu. Rozum je tou hlavnou hybnou silou vlastne celého osvietenského obdobia, lebo osvietenci verili v silu vedy a vzdelávania. Verili v to, že vlastne veda a takisto vzdelanie je tou hybnou silou spoločnosti, ktorá dokáže tú spoločnosť zmeniť k dobrému. Čiže my si zapamätáme moto osvietenstva, sapere aude, budeme vedieť aj, čo to znamená po slovensky, maj odvahu použiť svoj vlastný rozum. Budeme vedieť, v ktorom období nám rozkvitalo osvietenstvo, je to období 18. storočia. Významné krajiny sú Anglicko a Francúzsko. Čiže tu vidíte, že napríklad tá renesancia, tam máme skôr krajiny na juhu. Hej? Ono sa to z toho juhu, z toho Talianska, to vlastne šíri ďalej do Európy. A pri tom osvietenstve je to práve naopak, ide to z toho západu. Je to obdobie, ktoré nazývame ako obdobie rozumu a budeme vedieť, že osvietenci verili v silu vedy a vzdelávania. Toto obdobie nazývame ako storočie vedy a vedeckých pokrokov. Storočie vedy a vedecké pokroky, taký malý podnadpis. No v 18. storočí sa v tomto období v Európe urobili obrovské pokroky vo vede a technike. To sú veci, ktoré pre nás proste absolútne samozrejme, ale niekto ich vôbec musel prvýkrát objaviť. Vynálezy ako napríklad parný stroj alebo objavenie zákonov zemskej príťažlivosti či nové druhy živočíchov a prvé pokusy s vakcínami sú práve v tomto období osvietenstva. Pre nás sú to úplne samozrejmé veci, že vieme, že existuje nejaký zákon zemskej príťažlivosti. To sú základné veci, ktoré sa učíte na fyzike, ale to je vec, ktorú niekto musel objaviť. No a napríklad s týmto zákonom zemskej príťažlivosti túto máme aj pána pod tým stromom, kedy sa traduje, že Sir Isaac Newton vlastne sedel pod jabloňou, no a keď videl vlastne, ako tie jablka odtiaľ padajú, tak vlastne tam ho napadla myšlienka, že musí byť nejaká sila, ktorá vlastne tie jablka ako predmety priťahuje k zemskému telesu, čiže k zemi. Že proste niečo tam musí byť. A on vlastne na základe toho údajne teda prišiel na tú, na ten zákon zemskej príťažlivosti. Objavenie nových druhov živočíchov napríklad asi súvisí s tým, že sa vlastne objavujú ďalšie krajiny. No a centra vedeckého života v tomto období sú Londýn a Paríž. No a v týchto dvoch mestách vlastne vznikli aj najstaršie vedecké spoločnosti. Čiže to boli také spolky, kde sa vlastne tí vedci stretávali, prezentovali vlastne svoje zistenia, prezentovali vlastne svoje nové objavy, boli
boli tam možné diskusie vzájomné medzi nimi. No a vlastne tým sa tá veda ďalej a ďalej vlastne rozširovala. Čiže naozaj tie najstaršie vedecké centrá, tak môžeme nazvať, pretože to boli vlastne prvé vedecké spoločnosti, teda boli v Londýne a v Paríži. Jasné, ako vždy, proste pri nových objavoch medzi tým vlastne boli aj objavy, ktoré sa nakoniec ukázali ako hlúposť. No ale zase boli tam objavy, ktoré napríklad všetci proste na začiatku povedali, že to sú hlúposti, že to nie je tak, že to proste ako na takú sprostosť prišiel a nakoniec sa ukázalo, že naozaj je to pravda. Čiže tie vedecké spoločnosti mali určitú funkciu ako vlastne akoby posudzovania tých nových vedeckých objavov a nie všetky vedecké objavy sa stretli značením a ováciami. No a na obrázku máme okrem toho ešte aj vlastne prvý jeden z tých teda párnych strojov, ktoré boli vlastne vynájdené v období osvietenstva. Takisto z obdobia osvietenstva vlastne sú aj takéto známe romány ako Robinson Crusoe, ktoré vlastne napísal, tento román napísal Daniel Defoe. Možno vás to aj nikdy nenapadlo, že toto dielo Robinson Crusoe je také staré, pretože Daniel Defoe vlastne bol autor, ktorý žil vlastne v 18. storočí. Jedno z tých prvých diel publikoval v roku 1719. No a toto je naozaj jeho také asi najznámejšie dielo Robinson Crusoe, ktoré teda publikoval v roku 1719. Ešte potom jedno také významné v roku 1722, ktoré ale vy určite poznať nebudete. No a určite ste už počuli o Robinsonovi Crusoevi, o čom to je. Je to vlastne o mužovi, ktorý sa pôvodne vlastne narodil v meste York v Anglicku. No jeho otec vlastne bol z Brem a matka bola Angličanka a on bol vlastne najmladší z troch bratov. No a vlastne keď Robinson mal 18, tak vlastne dostal takú šancu, že by sa mohol plaviť so svojím priateľom do Londýna. Cestou vlastne zažili niekoľko búrok, no a loď sa potopila. On vlastne prežil iba nešťastnou, naozaj šťastnou náhodou, no a zachránili sa vlastne v meste, pomohli s ubytovaním. No a vlastne kapitán tej stroskotanej lode Robinsona upozorňoval, že osud ho akoby varuje, že už nemá ísť znova na vlastne loď, že už vlastne sa nemá znova vytvoriť ďalšiu cestu. No ale vlastne ten Robinson Crusoe vôbec tomu nepripisoval žiadne proste, žiadny význam. No a on proste nasadol na loď, neposluchol toho kapitána. V podstate hanbil sa priznať si chybu a vrátiť sa domov, takže nastúpil na loď, ktorá vlastne smerovala na africké pobrežie do súčasného štátu Guinei. No a najprv sa im celkom darilo, potom dokonca ho zajali piráti, stal sa otrokom tej kapitánskej kapitána teda tej druhej pirátskej lode, tam musel ťažko pracovať. No a nakoniec vlastne ešte aj stroskotal, no a vlastne stal sa takým človekom žijúcim na vlastne opustenom ostrove, kde si myslel, že žije sám a vlastne v tej knihe sú popísané tie jeho dobrodružstva, ktoré vlastne na tom ostrove zažil. On keď sa vlastne zachránil, tak zistil, že teda nikto iný z tej lode, ktorá sa skotala, sa nezachránil. Vlastne tú prvú noc bol na strome, lebo sa bal divých zvierat. No a druhý deň uvidel, že tá uviaznutá loď sa nepotopila, takže vlastne on sa vydal na tú loď, doplával tam na takej plti, no a vlastne doniesol si odtiaľ čo najviac veci, ktoré sa len dali. No a v noci ale prišla búrka, no a vlastne tá loď zmizla. Čiže mal veľké šťastie, pretože si vlastne zabezpečil dostatok zásob, no a postupne vlastne začal si stavať akýby taký príbytok, kde si vlastne uskladnil tie veci. Na ostrove bolo veľa kôz, takže vlastne on ich lovil. No a jediným jeho spoločníkom boli vlastne tie mačky a pes, ktorí boli zachránení z tej lode. Čiže on si vlastne, aby si strážil, koľko dní vlastne na tom ostrove strávil, tak si začal vlastne do stromu vlastne vylievať taký kalendár, urobil si aj nábytok a začal si písať denník. No a on si vlastne to okolie tej jaskyne tak opevnil, aby to bolo bezpečnejšie. Začal tam pestovať vlastne nejaké plodiny a objavil tam dokonca aj divé hrozno a citrón na tom ostrove. On si to vlastne sušil, lebo zistil, že tam na tom ostrove sú obdobia dažďa. No a čiže v podstate môžeme povedať, že ten román je o tom, ako vlastne ten Robinson spoznal pravú hodnotu veci v živote. Pretože jemu sa po rokoch zodrali
všetky šaty, musel sa naučiť vyrábať si odev vlastne z koží tých zabitých zvierat, že si vedel postaviť sám nejaké obydlie, maličón. Bál sa vlastne divochov, ktorí tam žili, a bál sa vlastne aj tých divých zvierat. No a predstavte si, že po 28 rokoch a 2 mesiacoch a 19 dňoch na brehu zakotvila anglická loď. Tam vlastne na tej lodi, to prepukla vzbúra. No a vlastne Robinson pomohol kapitánovi tej lode vzbúrencu ukludniť. No a za odmenu bol vlastne s jedným z tých divochov, s ktorým sa vlastne skamarátil. On toho divocha pomenoval Piatok. Tak vlastne s ním bol vlastne odvezený do Anglicka. No a vo svojej vlastne pasti doma našiel chorú mamu, otec už bol mŕtvý. No a vlastne tu potom Robinson aj s Piatkom vlastne žili, oženili sa, mali deti a založili vlastne taký obchod, ktorý sa volal Robinson a Piatok. No a keď vlastne potom po zase 7 rokoch opäť navštívil ostrov, kde tam strávil teda toľko rokov, že 28 rokov tam žil, tak zistil, že vlastne civilizácia tu veľmi pokročila. Tam boli vlastne hlavne tí vzbúrenci z tej lode, ktorí tam vlastne nechali. No a bol som taký prekvapený, že vlastne ako sa ten ostrov zmenil. Čiže si vezmite, že takýto dobrodružný román vlastne vznikol v období osvietenstva v roku 1719. Že to je až nepredstaviteľné, takže ak by ste nebudú ho chceli si prečítať, je to naozaj zaujímavé dielo a dá sa prečítať aj v takej zjednodušenej verzii v angličtine. Takže toľko k Robinsonovi Crusoeovi a autorovi Danielu Tifo. Poďme sa pozrieť ďalej. No a teraz sa dostávame ďalej, zase pokračujeme v knihách. No ale teraz na takú trošku vážnejšiu notu, pretože máme k osvietenstvu sa viažúci pojem encyklopédia alebo encyklopedisti. Encyklopedisti sú vlastne francúzski osvietenci, ktorí v tomto období začínajú s tým, že chcú zhrnúť všetko poznanie do jednej knihy. To poznanie proste narastá úplne exponenciálne, zrazu je toľko veľa nových informácií, vedomostí, objavov a vlastne oni akoby chcú do niečoho takého jedného proste dať. No a keď ešte neexistovali nejaké veľké odvetvia, množstvo odvetví vedy, tak vlastne všetko to bolo akoby v rámci nejakej jednej vedy, tak oni vlastne tie poznatky zhrňajú do takej knihy, ktorú nazývame ako encyklopédiu. Čiže encyklopédia je v podstate vzor pre súčasné také aj podobné moderné slovníky. Určite encyklopédie máte doma. Dnes už tie encyklopédie sa delia podľa odborov, alebo môžete mať napríklad, že Všeobecná encyklopédia sveta, môže byť napríklad taká, že detská encyklopédia, kde máte proste z každého rožka troška, je tam niečo napríklad o vesmíre, o prírode, o obyvateľstve, o biológii, niečo je tam, napríklad zo sveta športu tam môžu byť informácie, proste taký akýby prehľad. Takže encyklopédia neexistovala vždy, je to teda dielo, ktoré pochádza z obdobia osvietenstva. Či my budeme vedieť, že encyklopédia sa zrodila v období osvietenstva, no a tí vlastne francúzski vedci, ktorí chceli vlastne všetko to poznanie zhrnúť do jednej knihy, tak ich vlastne označujeme ako encyklopedistov. No a my sa ešte pozrieme na to, že koľko vlastne táto encyklopédia vychádzala. Nepredstavujeme si to ako nejakú jednu knihu, pretože ona, tá knižka, vychádzala postupne v mnohých zväzkoch, ako vlastne pribúdali tie informácie. Čiže zväzky vlastne môžeme povedať, že vychádzali až 21 rokov priebežne. No a najznámejší encyklopedisti, alebo teda tvorcovia tento encyklopédie, vlastne prispievateľia, sú Denis Diderot a Jean d'Alembert. To sú dvaja, ktorí sú naozaj taký, môžeme povedať, že otcovia tej encyklopédie. No a potom veľmi známy prispievateľ do encyklopédie je Voltaire, alebo Voltaire, alebo Jean-Jacques Rousseau. Takže kľudne si k tým menám napíšte, ako sa to číta, aby ste to vedeli dobre, aby sa to vedeli dobre doma naučiť.
Takže zväzky vychádzali 21 rokov, najznámejší encyklopedisti a tí zakladatelia len prvých dvoch, je to Denis Diderot a túto Jean d'Alembert. A potom máme známych, veľmi známych prispievateľov do encyklopédie, to je vlastne Voltaire a Jean-Jacques Rousseau. Diderot, D'Alembert, Voltaire a Rousseau. Čiže nepredstavujeme si tú encyklopédiu ako nejakú jednu knižku. No, to bolo veľmi veľa zväzkov, ktoré postupne vlastne počas tých jednotlivých rokov vychádzali. Samozrejme, tie informácie, ktoré tam boli publikované, sa nevždy stretli s nadšením, najmä u cirkvi. Mnohé vlastne tie diela boli zakazované cirkvou a vlastne cirkev tie knihy dokonca aj pálila. Že taký bol postoj vlastne cirkvi ku novým informáciám. No a pozrieme sa teraz na taký jeden myšlienkový smer, alebo teda, ktorý označujeme ako deizmus. Možno ste počuli o ateizme. Opakom ateizmu je teizmus. No ale čo je to deizmus? Deizmus je vlastne to, v čo verili osvietenci. Oni vlastne verili v to, že veda dokáže odpovedať na všetky otázky. A deizmus je vlastne viera v to, že Boh svet stvoril, Boh existuje, ale po stvorení sveta do ľudských osudov už nezasahuje. Proste on vytvoril svet, ten Boh tam proste niekde je, kvázi na nejakom obláčiku, ale on už po stvorení sveta vlastne do ľudských osudov vôbec nezasahuje. To je úplne vlastne opak toho, čo zase má teizmus, pretože teizmus verí v to, že proste Boh existuje, stvoril svet a zasahuje do diania, no ale deizmus je vlastne takým akoby prerodom, tí ľudia stále veria v Boha, stále sú nábožensky orientovaní, ale keďže oni prikladajú veľký dôraz tej vede, vlastne tomu pokroku, tak oni vlastne si myslia, že prečo by ten Boh proste stále zasahuje do osudu nejakého Jožka a Ferka a proste prečo by sa do nich stará? Veď má väčšie veci proste na práci. Veľkolepejšie, rozsiahlejšie, nie nejaké proste takéto malichernosti kvázi. Takže to je vlastne nový taký myšlienkový smer, ktorý sa nám spája s osvietenstvom. My budeme vedieť, že to je deizmus. No a máme tu ešte znova spomenutého Voltaira a ďalšieho pána, ktorý sa volá Montesquieu. Obidvaja títo vlastne ľudia boli deistami. Voltaire nielenže bol teda prispievateľom do encyklopédie, ale bol naozaj známym deistom, bol asi najznámejším osvietenským filozofom. Podľa neho vlastne ten vesmír, ktorý je okolo nás, on funguje podľa nejakých presných gravitačných zákonov. Voltaire bol naozaj veľký mysliteľ. No a máme tu ešte druhého pána, ten sa volal Montesquieu. Montesquieu sa zase venoval akéby vytvoreniu dokonalého štátu, dokonalého riadenia. On vlastne chcel vytvoriť štát, ktorý bude dokonalý, ktorý vlastne bude prospešný pre obyvateľov a takisto vlastne bude dobre riadený panovníkom. Montesquieu bol vlastne filozofom, čiže on sa naozaj takýmito otázkami veľmi zaoberal. Ak budete na gymnázium, tak o tomto pánovi sa budete pomerne veľa toho učiť. Je to jedna z tých vlastne otázok o filozofii v predmete náuka o spoločnosti. On vlastne rozoberá, aké sú formy vlády. Vlastne akoby tak snaží vlastne vytvoriť nejakú takú klasifikáciu. On vlastne rozoznáva republiku, monarchiu a despotizmus. No a on vlastne hovorí, že ktoré vlastne z toho by malo byť vlastne, čo je k jednotlivých tých vlastne druhov vlády dobré, čo je v nich zlé a vlastne on sa snaží prísť na to,
ako by vlastne mal ten štát postupovať, aby vlastne tá vláda bola tá najlepšia, aby ten štát bol dokonale riadený. No a taká zaujímavosť, tento pán Montesquieu sa dokonca zúčastnil aj na zasadnutí na Uhorskom sneme, ktorý sa v tom čase nachádzal v Bratislave. On taká zaujímavosť, dokonca bol aj v Trnave navštíviť, Trnavskú univerzitu, bol aj v Banskej Štiavnici a v Banskej Bystrici. A on okrem toho, že bol teda filozof, tak vlastne sa venoval aj otázkam práva, anatómie, botaniky a fyziky. V tomto období tí vedci, oni nie sú jednostranne orientovaní, že napríklad venujú sa iba biológii. Oni proste sú takí, ešte naozaj veľmi veľa smermi sa zaoberajú a vlastne získavajú naozaj mnohé poznatky z mnohých odborov, ktoré vedia proste prepájať. No a pozrieme sa ešte na pojem osvietenský absolutizmus. Osvietenský absolutizmus je vlastne nová forma vlády, ktorá sa nám v tomto období vlastne objavuje. My sme sa s pojmom absolutizmus už stretli, vieme, že to je vlastne absolútna moc panovníka, ktorý o všetkom rozhoduje, no ale čo to znamená osvietenský absolutizmus? Osvietenský absolutizmus znamená, že panovník má neobmedzenú moc. To je stále to isté. Čiže panovník je tá prvá osoba v tej spoločnosti, ktorá o všetkom rozhoduje. Ale pozor, tento panovník už nerozhoduje iba podľa toho, čo on si myslí, ale on zavádza vlastne osvietenské reformy, pretože jeho cieľom je zlepšiť postavenie ľudu. Pre nás, keby sme žili v tom období, tie reformy nám môžu prísť smiešné, zákony môžu prísť extrémne kruté, ale na tú dobu to bolo obrovské zlepšenie v tej spoločnosti. To bol obrovský posun dopredu. Osvietenskí panovníci, máme tu viacerých, v Prusku napríklad to bol Friedrich II. V Rakúsku to bola Maria Terézia. Alebo napríklad jej syn Jozef II. A potom v Rusku to je Peter Veľký a Katarína Veľká. Jednak teda, že oni vlastne zavádzajú reformy, samozrejme, tie reformy nevymýšľajú oni. Oni majú na to akéby poradný zbor, kde majú vedcov a rôznych takýchto ľudí, ktorí vlastne tie reformy vymýšľajú a oni nachádzajú spôsoby, ako ich uviezť do života. To je jedna vec. Čiže napríklad to sa mohlo týkať, čo ja viem, zákonodárstva, poľnohospodárstva, práva, právneho systému. Napríklad jeden z dôležitých prvkov tohto osvietenského absolutizmu je aj to, že panovníci odstraňujú neľudské zaobchádzanie s ľuďmi, je vyloženie vydávaný postupne zákaz mučenia. Pretože vtedy to bolo tak, že ak ste niekoho z niečo obvinili, tak mali právo z neho vlastne kvázi dostať to priznanie mučením. No ale vás bude niekto naťahovať na škripci, lávať kolos, tak sa priznáte ku všetkému, že áno. Takže to je nie veľmi objektívny spôsob. Takže vlastne postupne sa vydavil tieto zákazy mučenia. Veľmi veľký pokrok k skončeniu honby na čarodejnice. Pretože vtedy, ak niekto nejakú ženu označil, a tá je čarodejnica, tá v noci tam robí sabaty s mačkami a kohutom ocekáva hlavy, takže to bola úplná blbosť, tak proste tú ženu upálili. Prišla o majetok, minimálne ju zmrzačili proste. A tam si ľudia častokrát proste riešili nejaké svoje osobné spory. Takže to je také obrovské pokrokové veci. Okrem toho, v tomto období začína aj sčítanie ľudu. My vieme, že každý čo je 5 rokov býva sčítanie ľudu, kedy vlastne sa sčítavajú obyvateľia, či napríklad Slovensko alebo v Európskej únii, to je vlastne v každom štáte, aby vlastne štát vedel, aký je teda počet obyvateľov a teda. No, tak vlastne to začína práve v tomto období osvietenského absolutizmu. No a začínajú sa upravovať aj povinnosti podaných, aby boli jednotné, proste je to dané štátom. Nie, že jeden pán si povie, že ty budeš robiť 40 dní so záprahom a druhý povie, že vieš čo, nie, ty budeš robiť 80 dní so záprahom, lebo ja chcem tak. Proste sa to zjednocuje, aby tí páni si nemôžu robiť, čo chcú. No a takisto títo panovníci veľmi výrazne podporujú vedu a techniku. Čiže ten pokrok je proste neskutočný a oni si to uvedomujú, že bez toho pokroku a bez toho, aby vlastne tá veda a technika išla dopredu a aby to vlastne zavádzali a cez tie štátne reformy, nie je možné, aby ten štát proste smeroval k lepším časom. Mnohé tie štáty v tomto období sú vo veľmi, veľmi ťažkej pozícii. Rusko v tomto období je mimoriadne, teda na začiatku osvietenstva je mimoriadne zaostalé. Tam proste ten historický vývin má akéby oneskorenie. Naozaj môžem povedať, že je oneskorený a proste tí ľudia tam žijú úplne v nejakých zemľankách,
proste biedne, no nehovorím, že aj tu nežili biedne, ale toto to bolo mnohé spôsobené aj tými neustálymi vojnami, čo dedičstvo, či o to, že vlastne Maria Terezia, keď nastúpila na trón, musela proste si obhajovať svoju pozíciu ako žena na tróne, pretože to bolo kvázi neslýchané. Takže tá situácia tých štátov je pomerne zložitá a proste ona chápe, že tí ľudia sú naozaj proste na tom biedne. Naozaj aj v mnohých častiach Uhorska žili tí ľudia fakt v zemľankách, boli proste otrhaní, proste nemali čo do úst. A ona a takisto aj jej manžel si potom veľmi uvedomujú, že vlastne treba najprv nielen chrániť krajinu, ale treba ekonomicky pozdvihnúť. Čiže zavádzanie vlastne nových výrobných postupov, nových plodín, vlastne tým ľuďom dávať prácu, dávať im možnosť obživy. Na tú dobu mimoriadne pokrokové. Tak a pozrieme sa na ešte tento rozvoj teda vzdelania a vedy. Vlastne Mária Terezia a teda tie poradcovia vlastne prichádzajú s tým, že tí ľudia, bežní ľudia, ak vlastne sa vzdelávajú, čo bolo povinné, lebo Mária Terezia zaviedla povinné vzdelávanie, o tom sa budeme učiť neskôr, tak tí jednotliví vlastne panovníci pochopili, že je nutné vzdelávanie v národných jazykoch. No ono vám veľmi nepomôže, ak 10-12 ročný človek sa bude vzdelávať v latinčine, keď v latinčine nedobre rozumie, alebo sa bude vzdelávať napríklad v maďarčine alebo v nemčine, keď ten jazyk neovláda dostatočne, aby mu rozumel na takej úrovni. To znamená, že vlastne to vzdelanie potom vôbec nemá ten efekt, ako by malo mať. Čiže začína sa vzdelávať v národných jazykoch. No predtým vlastne jazykmi vzdelancov boli latinčina, no a vo osvietenstve sa to mení, pretože vieme, že latinčina nie je živým jazykom, je to jazyk teda vzdelancov, no ale vlastne on prestáva byť živo hovorený už dávno, dávno, pretože to je jazyk, ktorý pochádza teda z Rímskej ríše. No a vlastne novým takým jazykom vzdelancov sa stáva francúzština, čiže tí, ktorí idú robiť nejakú vedu a podobne, musia ovládať francúzštinu. No a pre bežný ľud sú to teda národné jazyky, či začínajú vlastne vychádzať aj diela, ktoré sa napríklad venujú, čo ja viem, o poľnohospodárstvu, o tom, čo pestovať, ako pestovať, kedy pestovať. A vlastne máme tu na Slovensku hnutie Bernulákovcov, no a tu je takisto aj také prvé uzákonenie spisovnej slovenčiny. No a tu máme napríklad aj ukážku z jedného takéhoto bernulákovského diela, ktoré u nás napísal Juraj Fandli. No a to dielo sa volá Zelinkár. Vlastne ono sa venuje rôznym liečivým bylinám, kde sa dajú nájsť, ako ich vlastne s ním zaobchádzať. Takže toto je vlastne tlač dobová, teda z toho obdobia, ktorá je v slovenčine, teda v takej dobovej slovenčine. Vidíš, to je Zelinkár. A toto je, že a veľmi užitečné rady. Ťažko to číta vlastne ten typ písma, ale aby sme videli, že naozaj existovali teda diela, ktoré boli vytlačené teda v tej bernulákovskej slovenčine. Takže toľko k teda tým národným jazykom, ktoré naozaj sa začínajú používať proste pre bežných ľudí a pre vzdelancov je novým vlastne jazykom francúzština. No a ešte sa nám vlastne s týmto vlastne spájajú pojmy. Jeden sme si už vysvetlili, ten deizmus. Opakovanie matka múdrosti, radšej si to napíšte. Ale máme tu ešte ďalšie vlastne pojmy, ako je arboretum.
A my budeme vedieť, že arboretum je nejaká špeciálna botanická záhrada, ktorá slúži na pestovanie drevín na študijné a takisto výskumné účely. A tieto arboreta vlastne začínajú vznikať práve v období osvietenstva. No a ja som vám dala obrázky z takého krásneho arboreta, ktoré máme na Slovensku. Je nedaleko Nitry v obci Tesárske Mliňany. Že tam sa nachádza jedno z takýchto naozaj nádherných arboret, ktoré máme na Slovensku. No a vlastne tieto arboreta vznikajú vlastne pri tých kaštieľoch, kde si to vlastne tí šľachtici postupne vystavávajú. Oni sa tam vlastne vytvárajú také rôzne časti, napríklad rozária, kde pestujú rúže, potom napríklad rôzne oranžérie, kde si pestujú rôzne tie pomarančové plody, rôzne skleníkov a podobne. Takže takéto vlastne obrovské parky nám postupne vznikajú. Jeden z takýchto krásnych parkov, ktorý ale nie je verejnosti prístupný, je napríklad aj v Turčianskej Štiavničke, kúsok teda od Martina. Je tam krásny kaštiel, no a vlastne s tým súvisia teda okolo aj taký vlastne veľký akoby park, ktorý je naozaj vlastne týmto arboretom. Je to teda botanická záhrada, kde nie, že pestujeme nejaké bylinky, ale pestujeme tam dreviny, čiže tam sú rôzne druhy stromov proste z rôznych kútov sveta. Takže to budeme vedieť, čo je arboretum. No potom tu máme pojem deizmus, už vieme, čo to je, že to je teda viera v Boha, že Boh stvoril svet, ale už sa on ďalej nestará. Nezasahuje do diania sveta, proste už to necháva tak. No a potom máme ešte tretí pojem a to je tzv. Empirické skúmanie. Empirické skúmanie je vlastne skúmanie podstaty javu na základe skúsenosti. Čiže nie na základe nejakého pozorovania, ale na základe toho, že ty máš priamu skúsenosť s tým daným javom. Čiže niečo vyskúšaš kvázi na vlastnej koži. Takže to je empirické skúmanie, ktoré je mimoriadne obľúbené a využívané práve v období osvietenstva. Čiže my si zapíšeme empirické skúmanie. Je to skúmanie podstaty javov na základe skúseností. Takže máme tri pojmy: arboretum, deizmus a empirické skúmanie, čo je skúmanie podstaty javov na základe skúsenosti. No a pozrime sa tu ešte teda na ďalšie dva pojmy. Je to pojem encyklopédia. Encyklopédia je to náučný slovník, ktorý krátko, stručne, jasne vysvetľuje poznatky z daného odboru. To je všeobecne encyklopédia, ale keď sa vás budem pýtať na vysvetlím, čo je to encyklopédia v osvietenstve, to je tá encyklopédia s veľkým E, lebo to je konkrétny názov toho diela, tak myslím tú encyklopédiu, ktorý vlastne vydával ten Diderot, D'Alembert, Voltaire, Rousseau, ktorá vychádzala 21 rokov a ktorá proste mala veľmi veľa zväzkov, tak to myslím tu. Toto je encyklopédia s malým E, to je proste všeobecný pojem, čiže je to náučný slovník, ktorý krátko, stručne, jasne vysvetľuje poznatky z daného odboru.
Čiže krátko, stručne, jasne vysvetľuje poznatky z daného odboru. No a ešte sa pozrieme na osvietenský absolutizmus. To je tak naozaj skrátke povedané, je to neobmedzená vláda panovníka, ktorý ale zavádza osvietenské reformy. No a tu máme vlastne takú osvietenskú panovničku, Máriu Tereziu. Vlastne to je filmové stvárnenie z teda takej akoby trilógie vlastne filmov o Márii Terezii. Áno, a tu máme vlastne stvárnenie ako vlastne už zrelej ženy panovničky. No a tu máme ešte vlastne zachytené prvé teda pokusy o vakcináciu a vlastne vytvárania vakcín pre ľudí, pretože v tomto období je stále veľmi veľa chorób, na ktoré sa proste zomiera. No a vlastne začína sa teda s takými prvopočiatkami vakcinácie. Princípom vlastne bolo, teda podstatou bolo, aby tí ľudia vlastne boli chránení pred nákazlivými a veľmi často smrteľnými chorobami. Čiže vlastne to bolo akoby podávanie nejakej očkovacej látky do organizmu. Vlastne následne na to si tá organizmus dokázal vytvoriť vlastne svoje vlastné protilátky proti tomu vlastne, čo bolo teda obsiahnuté v tej vakcíne. No ale v podstate ono sa pôvodne využívala vlastne taká tá prvotná vakcinácia. Bola nie vakcinácia, ale bola to variolizácia, kedy vlastne sa očkovalo proti pravým kiahňam. My už dnes našťastie nevieme, čo sú to práve kiahne. Je to jediná z týchto veľmi infekčných chorôb, ktorá mala vysokú smrtnosť, ktorá je úplne eradikovaná, čiže je úplne vymiznutá. Ale v období Márie Terezie dokonca aj ona sama trpela touto chorobou a našťastie ju prežila. Ale napríklad jedna z jej dcer ostala natrvalo vlastne poznačená touto chorobou, že ostali veľmi veľké jazvy, našťastie prežila, ale tá choroba, napríklad tie práve kiahne, to nie je iba o jazvách, ale ono častokrát sa vlastne zjazví aj tkanivo vo vnútri tela a ten človek vlastne na to napríklad na zjazvenie pľúc a podobne môže zomrieť. Alebo sa napríklad môžu vytvoriť tie ako keby naliate vlastne také vriedky tým až v blízkosti očí, a môže to úplne teda natrvalo poškodiť zrak, že ten človek oslepol v tom čase. Takže naozaj tie choroby boli veľmi, veľmi nebezpečné. No a začína sa vlastne v tomto období proti ním vlastne bojovať. Takže toľko k obdobiu osvietenstva, ktoré inak nazývame ako vek rozumu. Ja vám ďakujem za pozornosť. To je z mojej strany na dnešnú hodinu všetko.